Terrace Shokali. Takže čaute ľudia, zdraví vás Big Mr. Gaming pri novom videu a je to so mnou ešte aj jeden kamarát. Zdravím. T-Hunter. Takže dneska vám ukážeme, ako prežiť survival. Je tu v takej džungli, máme tu nejakú tú chalúbku. Máme tu chalúbku a snažíme sa to nejako prežiť. No takže prvá rada je niečo naťažiť a také tie základné veci. Ale treba spraviť resku. Aj tresku. Čakaj. Resku. Teraz je treba ešte ísť, najprv treba postaviť dačo. Ísť naťažiť kameň, keď tak. A peš, nážek, ne? Naťaž kameň. Chceš mi rovnať vodu? Hej, chcem tu trošku, aj hliny kus sa naťažiť, vieš ak. Tak treba trošku ísť naťažiť kameň, že budeme mať dačo. No. Kameň a náš kameň. Prejme dom diamantov. Dom diamantov, máme len malú dia, lebo máme jeden admintel, vieš. Tak chlap. Mám auto. Asi dostane ban, čo už. No. Dobre, to idem na taši, idem na ťahy. Naťaž. Aj potom ja teraz kus hlínu, tu trošku vyrovnám. Že by si tu mohli postaviť nejaký ten dom. Ani lopatu nemám. Naťaž rýchlo ten kameň. Idem zrúbať kus dreva. Tu máš lopatu. Som spravil z toho jedného diakovu. Tu máš. Paráda. Idem po ten kameň. Dal si mi tu lopatu? Aha. Mám aj tak dia. Yes. To je dobré. Máme iron. Takže to je taký survival. Tak to nie je, že... Ako, nie taký survival, ale trošku nám dali prvú pomoc. Pomoc. Je to taký kit starter. No. No. Muselo dať čo k tomu byť. Čo už? Uhlie. Juj, to som dostal lak. Mám 34 kameňa. Treba jedlo, treba papať. Hej, treba jedlo, zdochneme. To sa tu nedá prežiť. Tu máš kameň. Počkaj. A dúfam, že sa tu spámite Ježibaba, lebo... Hej, ty, Ježibaba. No však hej, to pri tebe je diktívny. Jaj, toto buzná. Trošku jablíčko. Ale nie, kde chceš robiť dom? Tu dať, postavíme nejaký ten domček, no teraz to vyrovnám, znáš, ak nie? Clay? Trošku dreva. Ej, dreva. No, to by malo stačiť, ne? Taká plocha. To potom tu už... Dreva. Treba sa narúbať. Malé kus. No dobre, spravím tú resku. Nie, ešte nerob žiadnu resku, hej, kľud, žiadna reska ešte nebude. Treba nám drevo, čakaj, rovni nejakú truhlicu.
Máš pracovný stôl, či nie? Však tam na ich dobinej onej. Chyži. Chyži. Vytvorím onu truhlicu. Do hajzlu. No, dobre, jedna truhlica. Marcam také, tam také. Vecičky. Propy. No, takže pokračujeme ďalej. Treba niečo... Kde si išiel? Išiel trošku... Spávať? Trošku... pokradnúť. Joj, táto je lak. Joj. To takto sa tu nedá žiť. Treba nejak zarábať. Hej. Sa pozri, či tu nie je jobs. A tak nefungujú. Takže pôda by mohla byť rovnaná nejaké toto. Drzewo nemáme. Potrebujeme drzewo, ale to teď. Snaž sa zo na drevo, hej. Vieš ak. Potrebujeme drevo. Jak z čoho budeme mať sliny dom? Neviem. Ale ono, pojem do obchodu kúpiť. Joj. Do obchodíku, do našej bavičky. Starej. Našej starej. To idzie víc. Nebudú také drahé ceny. Alebo postavím schody hore do chyži. Ty už si robil aj dolu? Ja. Ty si robil dolu? Ja iba trochu, aby sme dostali nejaké tie. Jo, znám to, vole. Ach, jaj. Mám dreva, dreva. To je dobře. Dám ti to Čekaj, ja si tu dám set home. A ja si dám set home. Kde si nežil? Ja tu som, v babinej chyži. Som postavil schodíky. To jak by nie. Paráda, je. Juj. Toto je paradzina. To si tu spravíme. Väčšíme ten dom? Tak idem stať, čo tu kúkajú, robíme. Jej, starý, kľud. Tu robíme taký tunel. Tu bude taký poprdeli tunel, taký... Hej, starý, si me zavrel. Treba nájsť onen biom zimný. Ale žiadny bajom, ty mi tu neklam. Tak ja idem hľadať. Ty nič nejdeš hľadať. Ide! Tuto máme plochu, hej, ale prsteho. Máš drevo? Starý. Moc? Dám do toho. Mi daj to priváte. Čakaj, nie, to priváte, to príde, dajaký cigán mi to vykradne. Daj to priváte a môj meno potom. Nie, co modify, to tu píše ty. Tak. Jak sa vrsne voláš, stoj, aj ty, pendrek. I dole z tej trudice. Lak. Dole z trudice, iď. Jaký pink? Ale však stačí dať tápku. Hej, tápku. Ty. No, máš. Ja, píše. Tu máš všetko drevo, ja idem hľadať. Dobre, no ja idem kopať dolu. Ja idem trošku. Trošku idem vykopať tu dolu. Musím začať nakopať. Tak sa to tu nedá žiť. Ale nevážne, kde bol to ten zimný biom? Neviem.
hľadaj po ceste, to bolo dlhá cesta putovania. Uhlie, jo. Už sme sa konečne odrezali od civilizácie. To je celý omen, les ľudí. Yes, ty vole. Našiel som jaskyňu. Poď dole po onom, tu je jaskyňa, tako je ono. Doriti skeleton. Šajzen. Ty hajzel. V trulici, našiel som trulicu. A ja som našiel koniec V sveta. onom. Vo vlačíku, či onom. Voze. Voze je ono. Číku. Ale nenašiel som koniec sveta, bo toto je iba ohraničené. Dajte sa tu nešto. Konečne. Čo tu ešte kopalo? Ja som tam. Železo, A ty si tam až nebol úplne dole, jak som kopal ešte nižšie, teda som našiel... Ja mám 8 železa. Baňu. Našiel som baňu. Baňur. Baňur. Hej, baňur sme našli. Joj. Ty nemáš tak, že ti to natáča video po 8 minútach? Konec, alebo po 6. Nie. Vieš čo? Reptorčky. Makač. Tento. Hej, že treba torčky a... Vypínesíš. A treba postaviť knižu. Však začni. Joj, lava. Home. To postaviť chyžu. Máš kameň. Kameň, vole, kameň. Tak máme kameň, veľa. Ty si bol teraz tak. Joj, tam vieš, ak ja som nakažil len toto také, znaš, železo. Železo sa naťažil, ja. To postavíme chyžu. No idem už stavať chyžu. Nie, ja spravím resku najprv. Čakaj, nerob žiadnu resku, ty vole. Nerob, najprv treba postaviť tu. Neboj, cigáni ešte nechodia. Chodia, všade cigáni. Ale nie som rasista. Nie. Sklameš. Ty budeš pamätať to dávať kameň. I do hajastela. Však i nábok, more. Ale čo do mňa bije? Chceš sa kantovať? No, hej, dobre, poď. I do chyže spať. Nie, nerob teraz, musím postaviť chyžu. V chyže budeme s vankúšmi sa byť. Hej, čo sú nejaké? Juj. Nevím. Kilák. Pobijem! Ja ti ubijem. Hop. Ty debil, ešte ja trysneš. Ťa ukrižujem. Čo tu robí? Chyžu. Skoro spodňom sa žiju. Hej. A to pozdrav toho konia teda. Taká státi za ti chyža. Taká chyža, však to je blok. Vyzerá blok. Nevádí tam, však tam ide teraz kameň, bo je taká, vieš, aj podlaha. Luxusná. Luxus podlaha. Joj, ušlo mi. Starý. Treba aspoň teraz vieš, ak natáčame teraz prvú časť. Takého toho slabšieho survivalu. Dám ti sen. To tu mega vyzerá. A čo to robíš? Plavu? No nie. To ja sa iba... Vážne. Čo píše? Že hulia? Majú. Treba využiť. Fajčikáre za doláre. Joj. A zväčšujem ježi babinu chlúbku. Ale len jej daj.
daj. Takže toto serieš. Nie, to musí taká, no, dobre, môže byť. Nie, že toto serieš. Musím ísť do zimného bioma, myslím. Môže byť. Zimného, fajne, toto nevymodené. Chceš začať robiť Skyblock, ten náš survival? Však bude, všetko bude, zo všetkého bude. To bude paráda. Zo všetkého bude, len si dočkaj, mladý. Jo, troška. Však si ešte mladý, juj. Čo ty veci chceš? Mám točenie. No, vidíš, troška svetlo. Dobre, teraz sa to pekne osvietilo. Pekne sa to teraz osvietilo. Tak jak to bolo? No. Dobre. Ty už môžeš, počúvaj, aké dáme steny. Že musíme dať ako poriadny domček z nášho. Už mám, to domáce bývanie. Joj. Ja ležím, no. Duje nám tu. Dá, že príde aký vlk nás tu požere. Ja. Nás poduje. Také si to poriadne vybavíme ten domček, vieš, a tu bude v ďalšej časti, tu tá časť je len tak zatiaľ, že ak to bude postupne. Takže podlaha už je hotová! Je to tam! Dobre, teraz treba tak steny netreba urobiť také poriadne, bude nám to nafúkať a bude snežiť, joj. Budú celé drevené? Hej, ale z toho sú plehu práv. Však, ale jakého bredzy, či oného? Len môž. Však z toho som robil aj podlahu, ako, vieš, som... Čak hej, to. Však z toho, aj dobre, z toho. Pevne. Z toho. Juj. No, musíme to poriadne vymakať. Vieš, ak. Čo ty teraz robíš? Ja tam zimný biom, tu málo dreva. A ty, aké chceš tamto drevo, ono? Jedľové, či aké to je? Smreko, jedľové, ne? Neviem, toto čo je zimný biom. Však jedľavo, jaká to je. Koľko máš peňazí? Toľko. Nej. 30 dolárov, ty? 1044. Joj. To nič moc. Dám ti. To 30 dolárov, to už vieš, ak to už je veci. Nie, ak ty tam to... Koľko máš? 1044? To málo, joj. To také prechudobné. Toto je makačka. Kde si mi biom? Hľadaj, dočkaš sa.
Pošlem všetky moje. Čo? Jak sa volá? Pošli. Však... Čakaj, aký som ti to dal teraz skin? Napíš to. Však púchaj. P-U-H-A-I. A pošli všetko. Nie, môžem. Kúpime si služku. Bude stavať domy. Došlo drevo. A sme v riti, starý. Starý, sme v riti, sme došli. Ty si došiel, ja Tak toto nemalo. Tak toto nemôže byť. Nemôže. Tu je iné prírody. Nemôže. Online je 16 ľudí. To je paradina. No koľko má aspoň 4 stačí toho dreva? Aj, rýchlo, drevo potrebujem, bo zdochneme tu. Drevo. Je. Ako diváci, teraz vám niečo prezradím. Ten jeho The Hunter, prezývajte drevo, hej, keby ste ho niekde stretli. Hej, keby ste ho niekde stretli. Keby ste ho niekde stretli, povedzte mu drevo, tak už o to ti bude revať. Nie. Revať. Nie, to je jeho rodné meno. Hej, rodné. To, jo, tak pokrstili. Hej, drevo je. Takže vyrúbiš celý les. No, a nie? Nie, to je drevo, to je slavné meno. Takže bacha na reč. Párek. Od toho. Máš nejaké bandúrky ešte? Bandúrky? Nemám. Koľko dreva Keby ste chceli vedieť diváci, bandúrky sú zemiaky, hej. Takí, čo neznáte. Viete, vy poloviční východňári. Polovičný, 100%. Mám iba tu tmavé drevo. Aha, Okolo teba máš les, ty, mamka. Našiel som huby. Makačka. Pojeme na huby s decmi. Treba ich nejakú robiť. Tak robíme hubovú polievku. Ale nie tie veci. Aha. Tá páda, nejakú kožu nájdeme také poparivé. A máš to drevo? Mám tmavé. To ale však ma pozor aj normálne, ty vole, to jak mám dostávať tak ten Doom, vole, Doom. Áno, Doom, kámo. Kámo, to je už iná reč. To je iný level. Joj, to je už stará škola. Oh yeah. No, také tie schodíky treba teraz mi zrobiť. Oj, ty už si sa vrátil z výpravy. Vítaj doma. No. Vítaj. Vítam. Dory ti nemám drevo. Čo teraz? Čo urobíme? Máme chyžu. Joj, to tam si vyspíme. Aspoň posteli, keď sme mali. Joj, tá bol to také iba, ne? Jak by nie. Máme si tu schodíky a strechu. A mohlo by to byť. Strecha bude kameň, čo už, ale máš kameň, i naťažiť kameň, hej, vieš, ak asi... Íď naťažiť kameň, tu máš krumb a íď naťažiť kameň. To nie, že ja mám krum, keby si chcel vedieť, parádny krum, to kde si taký kradol? Tak som zabil, nemám práve. Ejha, ty si frajer, no vidíš, že mi došiel mi kameň, môžem ísť do haja. No. Sme v pierdale. Pierdoli, ne? Do haju sú aj 4 kameňa! Mladý, utekaj rýchlo po kameň! Nemám krum. Ja ti dám železien, tvoj si nechám. No idem rýchlo, takže ma tam dajaká kostra zožere. To bude smutné. Kde si ty? Ideš za mnou? Mám na pláne, ale ako najprv treba spraviť. Ako, že ty si mohol ísť radšej na ten kameň naťažiť. To pojeme spolu, budeme dvakrát viac. Zaťažu, že? Však som dal tam železo z drulice, keď takto urobil onú pec, daj mi mu diffy, nezabudne, hej, bo... Vieš? Len tak prejdeš okolo, ty... Yeah!
Ty si to prebehol. No, Ty si akorát preočil. tu si, kámo. Kámo, zdrástuj. Zdravствуй, госпожа. Nie, kde si? Však tam som išiel, ako jak si Ale ty kde prebehol. si? Našiel Endermana. Ty si debil, takže ti vajca trne. Takže, doríte sa, aha. To bol lag. Kámo, to byl lag, vole. Hrozný server. Vole, koule. Serus. Kere, samo, kámo, kere. Chceme naťažiť, ne? Ne. Ale niekde to nepokračuje. To mi nemalo byť tak. Nechápem, to je taká logika. Že nakopeš si cobblestone, čo je mimochodom hničený kameň. A keď ho uvaríš, ako v peci. Máš normálnej stone, vole. No, To je logika bez logiky, kámo. Takto to ďalej nemôže ísť, vole. si zarábame kráľ. Si ide do truhlicu, nie? To som našiel ja. Aspoň niekoľko. Teraz budem na druhý stack kameňa, no možno to vystačí, možno nie. Čiže musíme poriadnu, lebo vieš, ak v noci, keď prídu zombíci. Pozabíjam, čo som našiel. Juj, dačo tu vyteka. Dačo to vyteka. Žumpa. Ej. Praskla im po trúbe. Ale nie, ja som našiel druhý také, čo tam bola. Á, ty si tu tiež. Hejže. Urobíme party. Čus bus, kámo. Autobus. Juj. Dobre, ti som dať cykl. No však tu si pri mne. Tu, za tebou. Bijem ťa. No dobre. Ty smejš, ja mám malo HP. Potrebujem rýchlo žrať. Á, tu už dačo bolo, kúkaj, tu už chodík, či. No poď, dačo vyskúšame. Čakaj, ja idem warp shop. Mám si dačo kúpeň. Jo, mňa to ťahá do hlavy. Pomoc. To hajzlo. Daj napíš home a... Ale nie, ja musím tu kopať. Jaké home? Také už nechcem od teba počuť. Je ti to jasné? Joj, Doriti. Takže zdochnem. Bože, tu pridávajú... Jo, zlato! Gold! Našiel som gold, vole. Sa tu nedá kúpiť jedlo. Jo, to je paráda, ja cítim sa jak za mladá. No, ten kameň by už mohol stačiť. Dorobíme si náš domček, aby to bolo pekné a hotové. Bože, ja chcem... Čus ľudia. Teraz vám ukazujeme, ako keby ste nevedeli stavať dom, hej. Ale to vy ste už, každý, kto hraje Minecraft v Peťari, museli vedieť. Lebo to je základ. Vedieť stavať Minecraft. Keby ste chceli vedieť meno serveru, tak sa to volá Galaxy Game. Hej. Normálne, možno nás tu stretnete. No, ja vám na mojom... to je ti kura. Ale pošla. Ja vám na mojom channel na nete. Ukážem stránku. Či IP adresu. Stránku. Joj. To je... Mirko? Miro.
No, som späť ľudia. Som späť. Trvalo. No, hej. Príroda volala. Hej, príroda. Nevolám náhodou mama. Treba jedlo, ale nie je to skúšať. Jedným slovom hrozné. Miro, kam to odbehávaš? Je to... No, dobre. Len som začal robil. Čo si robil? Joj, nič som nerobil. Tak. Pane Bože, to jak nízko dávaš tú stresu? Máš jedno. Nie, máš jednu. Oznova. Nie, žiadne oznova, hlavne, že sa tu zmestíme potom také to urobíme. Vieš. Máš jedno, vole. A nescer mne. Nescer mne, kurva. Tak, toto ne. Budem sa musieť vyspovedať. Sorry ľudia, sorry. Oče všemohúci, povedal som kurva. Ale to nevadí, lebo sa idem vyspovedať. Neviem povedať. No ok. Domček je hotový, takže to by mohlo byť zatiaľ všetko. Potom keď nemohlo by byť zatiaľ všetko. Zatiaľ všetko. A ty drevo, neser ma drevo, hej. Zatiaľ by to mohlo. Však nebúrej to do frasa. Ale však ja postavím lepšie. Dobre, postavíš lepšie. Teraz už bude... Zatiaľ je to takto, možno v ďalšom dieli vám ukážeme lepší domček. Budeme to všetko natáčať, nebojte sa. Takže my sa s vami lúčime a nezabudnite, lajkujte, komentujte, odberajte. Čus! A s vami váš let's player Big Mr. Gaming. Čus, vole. Čau.